OK, takže môžeme začať. Takže ja vás vítam u ďalšom parte z nášho let's playu z hry Orc Must Die jednotky. Takže minule sme hrali mapu do Holloway a dneska ideme hrať mapu The Fork. Takže upgradenúť si nemôžeme nič. Upgradeneme si až potom, keď skončíme túto mapu. A myslím si, že bez ďalších zdržaní môžeme stlačiť tlačítko Go. Takže dostali sme arrowvaly. Takže tieto arrowvaly položím na stenu a keď tam dobehnú orkovia, tak tie šípy, alebo niečo to je, no šípy, hej, sa do nich vlastne zaseknú a zabijú ich. A je to dosť účinné, vyplatí sa to mať naozaj stále pri sebe, akože v tých hovadinkách. Takže dve brány, prvýkrát máme dve brány. OK, takže B, takže čo budem potrebovať? Toto, toto a toto. A ešte toto. OK. Takže zrejme pôjdu tak. Ale dám to radšej na obidve strany, lebo neviem odkiaľ pôjdu prvýkrát. Tak a sa na takú maličku. Tak OK, G a 1. A že ide najprv odtiaľto, paráda. No výborne, teraz mi to už konečne nelaguje, dúfam, že som to teraz zakrikol, lebo má šipka. Mi bude šipka aj zrčil. Plesk. Headshot. Obrnený bastardi. Ja som si nezobral. Prečo som si nezobral hente tie lahvičky? Či lahvičky ešte nemám? Mám. No vidíte, lebo prvá obeť. Headshot. Prečo si nedostal headshoty? Headshot. No to troška dlhšie trvá, dokým sa to zase nabíje, ako keby. No ani ne. OK, next way, OK. Rýchlo spravím nasledovné. Nemám toľko peňazí, ale ja si to dovolím. Hak. OK, takže teraz pôjdu 100% odtiaľto. Nejaký som dobrý. OK. Plesk. No ja sa tu som mi nebudem kakať. Zhebni. Plesk. A máte tu tie svíčky. Headshot. Prečo si nedostal headshot? Hej, what? Bitches. Dobre. Ešte? Smrdí zelený. Headshot. Ja som král zámku. Mám židli. Hehe. Done. OK. Ja si sem dám ďalšiu túto hovadinku. A už nemám peniaze. Čo nie je dobré. Tak. To spravíme nasledovne. Sem tam ešte zignem toto. A viac si teraz budem venovať tejto strane. Pokles FPS. No zvýšťa. Niečo som povedal. Prečo si furt na 15? Oh fuck. Hell yeah. Zvýšte sa, vy debilné FPS-ka. Help. Settings. Low quality. Music volume, OK. Čo toto by ma zaujímalo? Dám off. Dám on. OK, dám yes. Dal som yes. Keď som dal skúsi to všetko off. Back. Dobre, nice. Hej, what? OK. Nebudem to teraz riešiť. Už viem. Ja som asi vypol. Lebo teraz viem aj Ježiši. Kriste, pane. Poď. Ne, toto bude... Ne, vypadni.
toto ne, čo ti dáva? Ej. Vypadni, ty bastard. A ty tiež. Troška ma zakecal. Takže tým pádom, že ja som settings. Presne dáš všetko, keď mám on. Akože no, flat a on. Tak zrazu tým kolečkom viem premieňať všetko. OK, takže to sa zíde. Takže sem dám ešte toto. Počkaj, je to nerovno. Tak. Sem dám ďalšie. Tu mi ešte chýba. Tu je dám jedno. Ty sa predaj. Už nemám peniaze. Bolí ma krk. Fuck. No dám takto. OK, poďte vy. Zelený smrdí. Jaký oheň za vami ide. Vypál. Nikoho to nezaujímaš, pravde povediac. Vypadnite. Bastardi zelený. Jak to vyzerá na druhej strane? Nevyzerá to dobré. Ale vlastne však ten oheň zabije. OK. Potom aj tie spajky ich zabijú. Hej. Čo by si rád, brach? Ty vole, není vás tu nejak veľa? No aké to mám obťažnosti, som predsete na hard. To je normálne. By tak bol tak veľa, si to neodmetám, keď som to hral prvýkrát. OK. A viete čo? Ne. Len si upgradenem vec. A už to ukončím. Neviem, nejaké moc krátke. Však nevadí. Takže upgrades máme 10 a my si upgradeneme toto sa oplatí upgradenúť. AC. OK. Máme to upgradenuté. OK. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto druhého partu alebo druhej epizódy v hre Orc Must Die. Ďalej nás čaká mapa The Corner, ktorú uvidíte až na budúcom dieli. OK, takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám páčil let's play, tak dajte like. Ak by ste chceli dlhšie let's play, tak po prípade napíšte do komentárov. A keď ešte nemáte u mňa odber, tak hore nad videom je také tlačítko, že presne sa k odberu, na to keď kliknete, tak sa vám ukáže sa vám, môžete sa proste prihlásili k odberu. OK, takže díky a čau. Čau, snažil som sa tlačítko fail, čus.